aby vám ublížil. Čiže to už začína byť ten extrémny psychický tlak na vás, tá toxicita, ktorá vám spôsobí, že vy chcete, budete ospravedlňovať a zdôvodňovať konanie, tak jednoducho on vás dostane pod tú kontrolu. Ďalšia dôležitá vec je, že vždycky používam slovo konkrétne. To znamená, či už kladiem otázky alebo niečo, reago, budem rád, keď budete konkrétni. Hej. Ja proti manipulátorovi. Áno, budem rád, keď budete konkrétni. Čo konkrétne odo mňa očakávate? Čiže krátka, jednoduchá veta, krátka, jednoduchá otázka so slovičkom konkrétne. A dôležité je neutralita. Veľmi veľa ľudí neutrálne vety nevie robiť. Hej. Napríklad vám manipulátor povie, um, uh, túto tabulku si neurobila dobre. Dobre, čo je to slovo dobre? Buď sa opýtate, že budem rád, keď budeš konkrétny a teda povieš, čo v tej tabulke očakávaš odo mňa, aby som urobil, alebo druhá vec je, že čo konkrétne ty myslíš. Aj, čiže položím tú otázku, aby jednoducho som,